vyvrcholením tejto našej pietnej spomienky, pri ktorej sme odhalili Antonovi Babonimovi túto pamätnú tabuľu, by som chcela teraz poprosiť príbuzných Antona Baboniho, ktorí sú tu prítomní. Tiež pani Aurelii Černockej, dcére Antona Baboniho, aby položením kytíc svojmu otcovi, svojmu príbuznému, svojmu drahému, uctili si jeho pamiatku. Zároveň Aurelia Černoká požiadala, aby mohla povedať nám všetkým pár ďakovných slov. Nech sa páči. Ďakujeme, slovo má pani Aurelia Černocká. Nech sa páči. Ctení hostia, vážení prítomní, vážený pán predseda Svetového združenia bývalých politických väzňov, inžinier Imrich Bodi, pán podpredseda František Bednár. Dnešný deň, keď bola slávnostne odhalená pamätná tabuľa našmu otcovi Antonovi Babonimu, sa navždy hlboko vrie do pamäti všetkým nám tu prítomným. Vzor veľkého človeka, ktorý sa usiloval o pokoj a mier, o dobrý ľadový hokej, nech v našom meste sa naďalej úspešne rozvíja. Vážim si, že som členkou Svetového združenia bývalých politických väzňov a že som sa odhodlala moje dlhoročné zbieranie vedomostí a dejín o našom otcovi Antonovi Babonimu rozpovedať pánu Františkovi Bednárovi. Dnes sa chcem srdečne poďakovať pánu Františkovi Bednárovi a veľmi si vážim jeho húževnatosť, pracovné úsilie a obetavosť pri vzniku tohto projektu. Veľmi pekne ďakujem pánu primátorovi mesta Popradu, inžinierovi Jozefovi Švagerkovi, ktorý tento projekt podporil. Ďakujem pánu predsedovi Svetového združenia bývalých politických väzňov, inžinierovi Imrichovi Bodimu, pani Elenke Bačkorovej, ktorí spolu s pánom Františkom Bednárom vynaložili maximálne úsilie pri tvorbe tohto projektu. Pracovali a obetovali sa na úkor svojho voľného času. Chcem sa poďakovať pánu Rastislavovi Ošonkovi, ktorý v poslednej svojej športovej publikácii dal vedieť Popradu o našom otcovi Antonovi Babonimu pod názvom Kto bol kto? A pomohol mi pri poskytnutí historických hokejových fotografií a ako aj bývalému rozhodcovi ľadového hokeja inžinierovi Jozefovi Havranovi za poskytnutie športových dokumentov, brožúriek a fotografií. Najviac sa chcem poďakovať Pánu Bohu a našim rodičom Antonovi a Františke Baboni, že nám svojim deťom dali dar života. V závere ďakujem celej rodine, ktorí boli nápomocní pri realizácii projektu a Antonovi Babonimu. Všetkým chcem odovzdať srdečný pozdrav od môjho najstaršieho brata Antona Baboniho z Kanady, ktorý vychoval svoje deti v duchu hokeja. A pozdravuje vás najviac Natália Baboni, ktorá reprezentovala na olympijských hrách v ženskom hokeji vo Vancouveri. Zo srdca vám všetkým tu prítomným ďakujem, že si s láskou prišli a uctili pamiatku nášho Antona Baboniho, ktorý bol skutočne veľkým Slovanom, srdcom a činmi. Ďakujem vám.
Ďakujem.